to bolo na zrážky úplne biedné a teraz náhľad na rieku Váh, ako vidíte. Čo tam? Objavil taký váhový Stonehenge naši uctievači. A vidíte kvetinku, že uctievajú nárazník od auta, takže mučiaci nástroj. Nechcem si týchto ľudí, ktorí zablúdili do tejto osady. Len to robí dosť veľké problémy. Lebo... change, been through a lot of pain, some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay, I move on each and every day, the past is where it stays, way back a year ago, I've changed for the better this time, I thought I would never be fine, I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain, some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay, I move on each and every day, the past is where it stays. Way back a year ago. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTube-ovom kanáli Život v prírode Bushcrafta. Ja som sa dneska vybral do prírody, dneska som sa vybral ku rieke Váh. To už často teraz počúvame, že naše územia a okolitých štátov zaplavujú tieto nejaké tie povodne, lebo však dá sa povedať, celé leto bolo na zrážky úplne biedné a teraz intenzívne pršalo dlhšie obdobie a proste pôda taký vysoký náraz zrážok nestíha strebávať a všetko ide potom do tých riek a tie sa rozvodňujú. Tak idem sa ja pozrieť pri rieku Váh, ako to tu vyzerá troška a troška si užiť prírodu a troška sa poprechádzať. Tu za mňou je akurát to topinambúr, slnečnica, hlúznatá. Kto sledujete naše videá, tak viete, že niekedy chodí vám vykopávať v zime alebo kde tí hlúzy, ktoré sú výborné na jedenie, tak toto nejako vyzerá. Aj predtým na tých záberoch ste to mohli vyzerať, takže treba si to všímať. A takáto potravina, super potravina, keby človek hladuje, tak mu to zachráni život, lebo je to niečo ako zemiak. A treba si všímať to okolie, keď chodí človek po tej prírode a nikdy nevie, čo sa mu môže hodiť, takže toto takto vyzerá tá slnečnica hlúznatá a my sa presuneme zase niekde ďalej a ideme si to tu troška poobzerať. Takto vyzerá, keď kvitne táto slnečnica hlúznatá, topinambúr a v zemi rastú také tí topinambúry, čo sú také ako niečo ako zemiak, takže ale sú, je to menšie samozrejme, ale je to výživné. Vyzerá to taká jak mini slnečnica,
ono je si to dobre, ja to poznám aj v zime, to sú také pahýle potom, ale je dobre si zapamätať to, lebo ona rastie v takých políčkách, že viacej pokope a keď človek vie, kde to rastie, tak nikdy človek nevie, čo sa nám môže kedy zísť. A je to aj chutné. Ja si to dávam ako prílohu aj samotné, takže na, už sme to asi dve videá sú o tom, som asi robil, jak sme to vykopávali a niečo si z toho dobre robili. Takže taký prvý náhľad na rieku Váh. Ako vidíte, je to poriadne rozvodnené, kalné, tak ale pamätám si tie časy, keď bola voda taká, že sa úplne vylial tento Váh tuto, ale to už je, dá sa povedať, skoro 20 rokov dozadu a tedy to bolo o mnoho väčšia tá voda, ale keď si človek pozrie, má to veľkú silu, čo dokáže takáto rieka, keď sa rozvodní. Je tu o mnoho viacej vody v lete, keď je zas sucho, je tu menej, človek vidí aj tie kamienky a takto a teraz je tu všade až po okraj, ale uvidíme, ako to bude vyzerať na ďalších miestach. Pôjdeme sa pozrieť ešte spolu niekde inde. Rastie tu aj hloh. Chutí to také ako také horké jablko. A je to zdravé. Väčšinou sa to usuší a čaj sa z toho robí. Obsahuje to kopu vitamínov. Tam na druhej strane vidím aj nejaký prístrešok, teda pokus o nejaký prístrešok. Verím, že ho tí stavitelia, čo tam chvíľku pobývali, stihli opustiť. Lebo vidíte, už je to zaplavené. A miestami tí prúdy majú veľkú silu. Toto predo mnou, to husté, vidíme zarastené políčko s tou slnečnicou hlúznatou. Táto už je pravdepodobne odkvitnutá. Ale vyzerá to ako v pralese. Ono celkovo táto tuto vegetácia je troška úplne iná, lebo je tu dostatok tej vody pri tej rieke Váh, takže jediné, čo je, ako vždy vravím, je to, že blízko rieky Váh je postavená cesta, takže troška to kazí ten dojem, ale zás je tá príroda tu troška úplne iná ako niekde v lese. A myslím si, že je tu čo pozerať a obdivovať tú krásu, keď si človek odmyslí ten hluk tých aut, ale nevadí. To sú mi veci, priatelia. Normálne z ničoho nič som tu objavil taký váhový Stonehenge, čo som tu bol naposledy. To tu nebolo a z ničoho nič sa to tu objavilo, takže
ďalšia záhada na svete, takže nielen tuto, už máme aj my na Slovensku svoj vlastný Stonehenge. Takže paráda. Ako vidím pri našom tom slovenskom Stonehenge, títo naši uctievači mali tu aj obradný oheň, ale no ešte asi neprišli na to, že plasty s tými sa proste dobre nezakladá oheň. Dobre to, ono to možno dobre horí, ale tá špekačka na tom plaste je ako tak proti gustu žiadny disputát, ale čo sa dá robiť, no ale tak bordel to tu často nachádzam, ale s tým sa ťažko bojuje, ľudia sú prasatá. A naša ľudská vlastnosť, ako sa hovorí, keď odhodím bordel do kríkov, že to nie je tak viditeľné, tak ako by tam ani nebol. Ale on tam v skutočnosti stále je, no. A keď sme už pri takomto verejnom ohnisku, kde sa pália plasty, ľudia sú prasatá, oni spália hocičo, plasty, barčo, takže preto je, vám poviem jednu múdrosť, nikdy si nerobte takéto nejaké tí zemiačky v pahrebe na takomto verejnom ohnisku, lebo tam ani Boh nevie, čo tam ľudia spálili, a verte, že také zemiačky s plastami a so všetkým možným, nie je to Boh vie čo. Takže nie každý si to uvedomuje, ale je to tak. Ako hovorím, miestami je to tu hotová džungla. Priatelia, skutočne je to taká slovenská džungla. A džungli samozrejme patria aj nejaké tie liány. A tie sú tu tiež.
priatelia, takže musím byť opatrný, lebo jak som prechádzal cez túto džunglu, tak som pravdepodobne natrafil na nejaký primitívny kmen tejto slovenskej džungli a nevieme, že či sa nejedná o nejakých ľudožrutov alebo čo proste. Takže človek musí byť opatrný, aby ma tu neobjavili, ako vidíte tu všade známky primitívnej kultúry tohoto slovenského kmeňa. Pravdepodobne je dosť možné, vidíte, že objavili nejakú časť auta, niečo moderné, a pre tieto primitívne, tak sa dá povedať, kmene, oni to proste berú ako čosi, že im to zoslalo nejaké to božstvo, a vidíte kvetinku, že uctievajú nárazník od auta, takže a o takýchto kmeňov človek nikdy nevie, čo sa tu môže udiať, takže sú tu známky pobytu, takže ja sa nenápadne radšej poberiem odtiaľ to preč, lebo ako život mám rád a život mi je milý a chcem si ho ešte užívať v prírode, ale vidíte, nevždy je to v tejto džungli úplne jednoduché, lebo nikdy neviete, na aké primitívne kmene tu narazíte a môže sa vám niečo stať, tak poďme radšej preč. Je tu začatá kopatá nejaká jama, takže obávam sa, že to mohlo byť aj pre mňa. Takže hovorím, najlepšie bude ísť čo najďalej z tohoto miesta. Natrafil som tu aj, pravdepodobne sa jedná o nejaký mučiaci nástroj. Nechcem si ani predstaviť, ako to mohlo fungovať, hovorím. Nie je to sranda. Našťastie som ušiel, lebo fakt už išlo do tuhého. Ako vidím, dobre som spravil, všade tuto naokolo vidím kopu odpadkov veci. Pravdepodobne jedná sa o to týchto ľudí, ktorí zablúdili do tejto osady. Pravdepodobne sú to ich veci všetko, no. Takže kto vie, no. Pravdepodobne to s nimi dobre neskončilo. Vidím tam aj celý onú záchodovú misu, komplet celý záchod. Pravdepodobne si tí ľudia viezli so sebou aj záchodovú misu celú a skončilo to tuto. No, život tu nie je. Treba si tu dávať pozor v týchto slovenských džungliach. Nie je to vôbec jednoduché. Páráme odtiaľ to čo najďalej. Ak mi je život milý. Thank you.
spravím si tu aspoň dobrý čajík, troška si užijem túto pohodičku tu pri tejto rieke. A už sa celkom ochladilo na to, že keď si človek zoberie, aké horúce bolo to leto. Takže už príde vhod aj takýto dobrý čajík. Ak si varím aj ten čajík, tak ako vidíte, tak sa mi aj rozpršalo troška, ale však nie je to nič rôzne. Taký osviežujúci dáždik. Ale hovorím, som si myslel, že už ten dážď ustane, ale nevadí. Tak prší ešte stále, takže ešte je možné, že sa tieto hladiny tých riek budú stále zvyšovať, ale už by to malo nevadí, však bolo sucho, len to robí dosť veľké problémy, lebo keď tá pôda nestíha to toľko nasávať, keď to tak naraz všetko príde, také veľké množstvo tých zrážok, tak potom vznikajú rôzne takéto povodne. No ale pôda to už potrebovala, lebo však toto leto bolo také suché. Už dúfam, že toto ešte troška poprší, že bude aj troška teplejšie a už by som možno
zbehol pozrieť aj na nejaké tie huby, či už rastú, sa celkom teším, som na to zvedavý, že či niečo už bude, ale však vydatne popršalo, tak by sa to mohlo troška vyšvihnúť, tie huby, však už pomaličky začne tá pravá jeseň, tak budeme chodiť na huby. Priatelia, ja si tu vychutávam čajík, ale už som si musel dva razy presúvať veci tuto, lebo neustále sa tá hladina, by ste neverili, ak sa to rýchlo približuje ku mne. Už zase chvíľku som tam mal, za chvíľku by som mal všetky veci mokré, už to ide bližšie a bližšie ku mne. Musím si to dať vyššie. Som mal aj bundu mokrú. Vy ste fakt neverili normálne, jak sa to približuje. To na tých veciach to uvidíte. Aj tuto bolo sucho. Predo mnou tajco myšiel, už je to úplne zaplavené vodou. Takže vychutnám si čajík a pôjdem aj ja pomaličky. Si tu pavúci robia pavúčinu v tomto. Pôjdem aj ja pomaličky, kým ma tu úplne nevyplaví. Dosť to stúpa, no, ešte stále. Človek nevie, kde zaprší ďalej mohlo. Váh je veľmi dlhá rieka, čiže hoci kde mohlo poriadne napršať a ani si to človek neuvedomí a dosť to stúpa tá hladina. Už tuto, už predo mňa, už tá voda postupuje úplne ku mne, takže budem musieť ísť, bohužiaľ, opustiť toto miesto, lebo už tu nebudem ani kde mať byť, lebo už za chvíľku to bude zaplavené celé vodou, takže tá voda má silu. Takže priatelia, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko, jak áno, budem rád za like, za komentár. To nemá, tak aj za odber. My sa vidíme potom na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute. Priateľ, ja len tak prezajom vás hen tam, kde vidíte všade tú vodu. Tam som si pred asi 20,5 hodinou pil ešte, varil čajík a teraz je to komplet zaplavené vodou. Ako rýchlo to stúpa, takže ja už som preč odtiaľ, lebo už by som bol celý vo vode. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the ring.